také sadnúť. Ale tam hore, ak sa dostaneš do toho madla, tak to ľahko. Ešte keď podľa mňa potiaľ to 6,5 a to ďalej ti reálne nepridáva znávky. Hej. Ale je to fakt ľahko. Come on. Yeah, that's it. Nice. Ale úplne zle som to lezol, som úplne že pomýlil. Ten začiatok je taký divný. Úplne som sa tam pomýlil, proste nejak líš to úplne celé zle som to spravil. A ty musíš si dať to. Úplne jak retard. Kam ja som si páne z toho spravil, že 6C. Alebo 6B. Ja som to tiež lezol taký 6 blízko. Hej, že jak úplný retard, tam sa páne dá oveľa lepšie spraviť tie Podľa veci. mňa chceš iba dať vysokú nohu vždycky, strašne sa nem posadiť a ísť tak. Hej. Opäť zle sme to akože. Ale nevadí, však prelezíme to tak v pohode. No, tak to je. Yeah, you got it. Nice. Yeah, you're good there. Come on. Nice. A ten top out je chill? Nemáš tam žiadne